Príjemný dobrý večer. Ja možno, že skúsim trošku kratšie vás vystrašiť a potom vlastne povedať aj o dobrej správe. Že existuje zlá správa a existuje dobrá správa a možno vás bude inšpirovať niektorým veciam, ktoré by ste mohli riešiť v Žiline a v okolí, a predpokladám, že väčšina z vás ste tu na Žiliny a viacerí aj z okolia, nevadí, takže ja vám pokúsim sa vysvetliť niektoré tie súvislosti, ktorým som sa dopracoval za nejakých, dá sa povedať, 30 rokov, a tieto súvislosti sa týkajú vody, klímy a perspektívy aj z hľadiska trvalej udržateľnosti, aj hlavne z pohľadu možno aj tých vecí, ktoré sa dejú, povedzme teraz na Blízkom východe, aj v náväznosti na masový exodus, ktorý sa deje do Európy, aj čo sa deje v ďalších krajinách sveta, napríklad v africkom rohu alebo v Indii, v súvislosti s tým, akým zmenám dochádza a hlavne prečo k týmto zmenám dochádza. Takže ja sa vás pokúsim presvedčiť alebo ponúknuť tie poznatky, ktorým sme sa dopracovali so svojím tímom, a potom aj niektoré tie riešenia, ktoré v podstate už začali sa presadzovať aj na Slovensku, ale hlavne vlastne akože začína sa to veľmi vážne presadzovať vo svete, v inom svete, ako je Stredná Európa. Takže nech sa páči, ale vyzerá, že niektoré veci nám tu nás vyhajú. Ja len trochu o sebe ešte, kým začneme. Ja som vyštudoval, v 80. roku som končil na stavebnej fakulte odbor vodné stavby, vodné hospodárstvo. Diplomovku som robil na Gabčíkove, na plavebných komorách, a vlastne ako ja som typický inžinier, technokrat, ktorý v podstate, dá sa povedať, že bol donútený to študovať, lebo ja som chcel študovať umenie výtvarné. A zrejme v tej mojej hlave je tak rozpoloženie niečo umelecké a niečo tvrdé inžinierské. A k tomu vlastne práve došlo, že som sa dopracoval niektorým poznatkom práve z tej istej schizofrenii k tým novým poznatkom, úlohom, ktoré vo viacerých krajinách sveta sú ľudia v šoku práve o tom, čo hovorím. Pretože viete dobre, celý svet hovorí o klimatickej zmene v súvislosti s uhlíkom v atmosfére, a vlastne uhlík v atmosfére je takisto kľúčový a základný stavebný kameň, ako napríklad aj voda na Zemi a takisto energia alebo slnko na nebi. To znamená, že fotosyntéza, ktorá tu prebieha na planéte Zem, je závislá na troch komponentoch. Na slnku, na vode, na uhlíku. A ten uhlík, ktorý vlastne tak nenávidíme, že nám klímu mení, ja sa vám pokúsim vysvetliť, že v čom je zrada a v akých vlastne súvislostiach je možné ináč rozprávať vo vzťahu k klimatickým zmenám. Celý ten problém o klimatickej zmene, ktorý celý svet rozpráva, hlavne tá majorita, rozpráva skôr o tom, že v troposfére, čo je fakt, narastli teploty, troposféra je vlastne tam, kde my žijeme, to znamená pri Zemi, pri zemskom povrchu, a v stratosfére klesajú teploty. A vlastne vedci si to vyložili tak, že v prostriedku medzi troposférou a stratosférou je vrstva, ktorá istým spôsobom slnečnú energiu pustí dovnútra a naspäť ju nepustí vonku. A preto sa nižšie vrstvy atmosféry ohrievajú a vyššie ochladzujú. A to je vlastne akože kontraverzné so základným zákonom zachovania energie. Prečo? Pretože... Čo pôjde? Nejde to. Hej. To znamená, že tam je vlastne akože problém v tom, že keď máte na sporáku alebo na piecke liter vody v kastrolíku a varíte si kávu, a keď vlastne na to, aby sa tá voda zohriala a zovrela, potrebujete isté množstvo energie. Keď náhodou zabudnete ten kastrol, odídete a sa spamätáte, keď už je voda vyparená, tak minimálne je hrniec zhorel, alebo je prepálený, ale vlastne nič sa nedieje, ale horšie je to, že môže zhoriť aj celý dom. Na základe toho jednoduchého princípu. A teraz si predstavte, že na nebi máme slnko, dobre, ďakujem pekne. Na nebi máme slnko, ktoré permanentne tečie, dodáva na planetu Zem ohromné množstvo energie. A keď mám tu na tú vodu, tak ona vlastne, tá voda sa vyparí.
čo je logicky. Len s tou vyparenou vodou sa vlastne tá energia, ktorej sa hovorí latentné teplo výparu, vlastne tečie do vyšších vrstiev atmosféry, neplatí gravitačná sila. Výsledkom je, že vytvorí na oblohe mráčiky, ktoré keď sa skondenzujú, tak tá energia v vyšších vrstvách atmosféry sa uvoľní. To znamená, že taký úplne geniálny systém pumpovania energie od zemského povrchu. A v takej žiline, tu žije asi 100 000 ľudí, keď zoberieme, že túto vodu, ktorá padne z neba, do urbárneho prostredia skanalizujeme, to znamená, dajme tomu, že je 5 miliónov alebo 1 milión kubíkov vody, to znamená, že tá voda odtečie preč cez kanále, ale energia slnka naďalej pôsobí a tečie do krajiny. Keď je to vlastne vysušené, zabetonované, zaasfaltované, zapečatené, výsledok je, že tá energia slnka sa nemôže spotrebovať na výpare vody do atmosféry a tým pádom sa to prehrieva. A tomu sa hovorí citeľná energia. To znamená, tá energia, ktorá, keď máme vodu v systéme, tak je pumpovaná do vyšších vrstiev atmosféry, keď vodu odkanalizujeme preč, ostáva pri zemskom povrchu a preto mesta sa prehrievajú a tak ďalej. A na 1 kubík vody sa spotrebuje na výpare 700 kWh energie slnka. To znamená, že keď zo Žiliny sa odkanalizuje zhruba 5 miliónov kubíkov vody, alebo 10, aby sa nám lepšie rátalo. Za deň či za rok? Za rok. To znamená, že vlastne akože 10 miliónov krát 700, to je 7000 miliónov kWh energie, ktoré sa uvoľní tu do atmosféry. A toto je tá zrada fyzikálna, ktorá v podstate pre mňa je šokom, že vlastne tí experti, ktorí sa venujú klimatickej zmene, to nepochopili. A prečo? Spravili vlastne zásadný omyl, lebo vlastne ako učili sme sa na škole, že voda je obnoviteľný zdroj energie v systéme a že sa nemôže meniť stav vody v atmosfére. A to nie je pravda, pretože tá voda, ktorú my odkanalizujeme preč, chýba tu a ona ostáva v mori, pretože z mora sa viacej vody nemôže vypariť. A zo Slovenska by ste mali prehľad, 250 miliónov kubíkov vody sa odkanalizuje, za posledných 60 rokov sa zhruba 15 miliard kubíkov odkanalizovalo a celosvetovo, keď sme spočítali na príklade Slovenska, sa odkanalizuje zo všetkých kontinentov 760 miliard kubíkov vody. A tak vlastne to sú podrezané žily malým vodným cyklom, ktorá voda vyteká a vlastne nerecykluje v systémoch a potom sa krajina prehrieva a kolabuje, pretože chýba termoregulátor. Toto je vlastne na úvod a teraz poďme k týmto základným veciam, ktoré som chcel povedať. Takže vlastne akože máme slnko na nebi, uhlík v atmosfére a vodu na zemi a výsledok je fotosyntéza. Ako náhle jeden z týchto komponentov chýba, nebude fotosyntéza. Ale slnko z neba nemôžeme odstrániť, chvála Bohu. A ja hovorím chvála Bohu, že nemôžeme odstrániť CO2 z atmosféry. S ktorým takto klimatológovia bojujú. Pretože vlastne, ale čo môžeme a ovplyvňujeme vlastne stav vody v ekosystémoch, to znamená na zemskom povrchu a preto neprebieha fotosyntéza a potom je CO2 v atmosfére. Nie opačne. To znamená, že vlastne akože tá predstava, že dopady klimatickej zmeny na vodný režim nefunguje, pretože to je presne opačne. Vplyv človeka na ovplyvňovanie stavu vody v krajine, na jej odtok rýchly zo zemia a vlastne potom tá voda chýba a krajina sa, kontinenty prehrievajú. Tu vlastne, aká by bola voda, ak by nebola voda na zemi, tak aká by tu bola teplota? Veľká, nie? Keď si spomenáte, keď Američania Apollo pristalo na mesiaci, Černá, ktorý je tu na skysúc pôvodom, tak vlastne akože kde mohli pristať na mesiaci? Mohli na tej svetelnej strane od slnka? Nie, by ich spalilo. Na opačnej strane by zamrzli. To znamená, že museli pristať na rozhraní dňa a noce. Preto sú také šedé tie fotky, ktoré vlastne akože z toho pristátia sú. To znamená, to sa deje na Zemi. To znamená, že keď sme nemali atmosféru, nemali vodu, končíme, priatelia. Nie len tu, že život neexistuje, ale neexistuje v podstate ani vlastne ten termoregulátor, ktorý tu permanentne vlastne udržuje teplotu
v systéme. To znamená, skleník je presne o tom, aby udržiaval teplotu. Skleník na vašej záhrade stávame preto, alebo na mojej záhrade, aby sme udržali teplotu, aby ráno alebo vlastne na jar nad ránom nepomrzli tie rastlinky, preto ju udržujeme, tú teplotu, pretože to naakumuluje a toto je dobré. To znamená, že tu nám nejde ani tak o mierne zvýšenie teploty o 0,1 stupňov priemernej teploty alebo 1 stupeň, ale ide o rast extremalít. Ak by bola pravda, že príčinou zmeny, zvyšovanie koncentrácie skleníkových plynov v atmosfére, tak nemôžu raz extrémy, nemôžu byť extrémy maximálne ani minimálne, ale práve naopak. Môžu byť priemerné teploty vyššie, ale extrémy by boli nižšie. Rozumieme si ako v týchto súvislostiach. To znamená, že toto je vlastne alfa omega toho systému. To znamená, že dá sa to fyzikálne vysvetliť celý ten princíp. To znamená, tu je vlastne fyzikálny princíp, ktorý je veľmi kľúčový. To, čo som hovoril s tým kastrolíkom na plyňaku, to znamená, keď máme dostatok vody, toto je ekosystém, ktorý je zvodnený, má dostatok vody, energia slnka teče do systému, dominantná časť tejto energie sa spotrebuje na výpare. 70 až 80 % tejto energie sa spotrebuje na výpare a vlastne tá energia sa transformuje na latentné teplo výparu a ide do vyšších vrstiev atmosféry. Ako náhle tú krajinu odvodním, zaasfaltujem, zabetonujem, zastreším a odkanalizujem, v podstate dominantná časť tejto energie sa premení, transformuje na citeľné teplo. Z toho je vlastne ako tie extrémne teploty, ktoré vznikajú v tzv. Urbánnych zónach, teplné dážniky a tak ďalej, ktoré sú veľmi nebezpečné. A toto je fyzikálny jav, toto nepustí v podstate. To znamená, že toto je kľúčom alfa a omega, ktoré zanedbali vlastne tí klimatológovia, ktorí sa hádajú. Jedna je skupina silných klimaskeptikov, druhí klimaalarmisti, jedni kričia, že vlastne klima sa mení vplyvom CO2, druhí vykrikujú, že vlastne klima sa nemení kvôli CO2, že to je prirodzený proces a vedľa prebieha oveľa nebezpečnejší proces, ktorý je pre život na planete Zem je extrémne nebezpečný a dnes z tých analýz a z tých algoritmov vychádza, že ten globálny timing alebo deadline vychádza na rok 2023. Už to začína toto. Je strašenie. No, takže toto už sme, ale to sme skrátili z hodiny vlastne na tú krátšiu periódu. To znamená, že vlastne akože toto je kľúčové. Prečo? Pretože celý ten proces sme začali po druhej svetovej vojne. Ako zmyslov zbavení všetko asfaltujeme, betonujeme, odkanalizovávame, je jasné, že potrebujeme domy, že potrebujeme strechy, že potrebujeme cesty, že potrebujeme parkoviská, diaľnice potrebujeme, ale nepotrebujeme kanalizovať dažďovú vodu do potokov, do riek a do mora. 760 miliard kubíkov vody z planéty Zem každoročne odtečie do mora, to sú tie vlastne podrezané žily, to znamená, tá voda predtým vsiakla do krajiny, vyparila sa, skondenzovala, vytvorila dážď a vyparila sa naspäť. To znamená, že toto je veľmi dôležité z hľadiska toho algoritmu a každým rokom zo systému sa odkanalizováva 1% vody z objemu malých vodných cyklov. Zhruba. A vlastne na plochu oceánov to je 2,1 mm vstupnutie hladín oceánov. Počuli ste expertov na to, aby hovorili o vysušovaní kontinentov a stúpaní hladín oceánov? Všetci vykrikujú o ľadovcoch roztápajúcich. Dokonca som videl minulé knihu v Prahe, som kúpil, vlastne, ktorá hovorí, vidíte, toto je dôkaz o stúpaní hladín oceánov, lebo severný ľadový oceán, vlastne ľad na severnom póle sa roztopil. Existuje Archimedov zákon, môže stupnúť hladina, keď sa voda, vlastne ľad roztopí vo vode? Teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované silou, ktorá sa rovná váhe kvapaliny, teleso vytlačené. Ďalší zákon, ktorý v podstate jasne funguje, a my vlastne, ja som mal jeden konflikt s jedným profesorom, doktorom vied pre fyziku a on akože, ci Bože, zabudli sme. Hej? To znamená, že vlastne akože toto sú triviálne záležitosti, pretože v tom systéme zanedbávame veľa vecí, berieme tu až ako fakt
ako realitu a pritom tomu nerozumieme. Hej? Už berieme to ako nejaké také klišé, ktoré vlastne nám veľmi dobre vyhovuje do rôznych scenárov, že vlastne pozrite, teraz musíme riešiť to a to. A to neplatí. Takže vlastne toto, ten fyzikálny zákon je vlastne akože veľmi dôležitý z hľadiska zachovania energie. To znamená to, čo som vám vysvetľoval tu. Keď je krajina zelená, dostatok vody, slnko spôsobí premenu tekutej vody na paru, vytvorí mráčiky, tie zase skondenzujú a vrátia sa do systému. Ako náhle spravím to, odvodním, premením ekosystémy, výsledok je vysušená krajina a tým pádom vlastne stúpajú teploty, ale ostávajú v troposfére. Hej, to znamená, tu na vlastne sú, tu na vyššie teploty stúpajú a tu na klesajú, udržujú sa a tu na je presne opačne. Tu na teploty klesajú a tu nastúpajú. Takže vlastne ako koniec koncov dá sa povedať, tak ako v ľudskom tele je dohromady 5 litrov krvi a keď je, nedaj Bože, nejaká havária na ceste, tak lekári, zachránka čo prvé robí? Keď je zranený človek. Zastavuje krvácanie. Zastavuje krvácanie, presne tak. Až potom ho resuscitujú a tak ďalej. To znamená prvý moment zastavenia krvácania. My čo robíme? Po všetkých urbárnych zónach, všetkých priestorov zapečatených a tak ďalej podrezávame žily. My otvárame proste ako zmyslov zbavený a vlastne ako v 21. storočí, kedy už existujú bezdrotové technológie a tým sedliackým triviálnym princípom nerozumieme. A ostatné výsledok je jasný. To znamená to, čo som povedal, 760 miliard kubíkov vody vychádza ročne stúpanie hladín oceánov na základe kanalizácie a odvodňovania kontinentov, ktoré vlastne sa premení. A teraz si uvedomme jednu zaujímavú súvislosť. Máme loptu. Poďme sa premiesť, že sme teraz na mesiaci a pozeráme na planetu Zem. A máme akú loptu. A teraz na jednej strane je zatlačím. Keď tu zatlačím, čo sa stane? Tu nastane púkel, že? A teraz si predstavte, za 100 rokov sa odľahčili kontinenty o zhruba 37 000 miliard kubíkov vody. To je 37 000 miliard tón. A táto voda je v kontinent, vlastne v oceánoch. Zmení zaťaženie zemskej kôry? Chápete? To znamená, na tých citlivých zónach, geologických štruktúrach, ono to vlastne pracuje a potom vyletí. Ja som túto otázku otvoril na svojom blogu a vlastne ako keď bola tá tsunami v Japonsku a vlastne išli ma prizabiť geológovia, tak potom som sa hrabal v niektorých veciach, a či existujú nejaké výskumy, tak vlastne ako existuje výskum na Haiti a na Tajvane a tam presne vychádza, že vlastne vždycky po drastických povodniach v istom časovom intervale nastali zemetrasenia. Prečo? Pretože vlastne s tou vodou, ktorá padne a otečie do mora, ide šialené veľké množstvo materiálu zeminy a tým pádom vlastne ako odľahčuje, keď je to citlivá geologická zóna, automaticky dochádza k pnutiu na geologických zlomoch, ktoré sú veľmi nebezpečné z hľadiska udržania stability planéty Zem. To znamená, že tá kvapka vody, od tej dažďovej kvapky vody sa dostávame až do tých globálnych súvislostiach, napriek tomu, že tá kvapka vody neznamená nič z nášho pohľadu, ale je kľúčom všetkým týmto súvislostiam. Prečo to tak je? Pretože máme malé vodné cykly a tá voda v systéme recykluje, to znamená, padne do krajiny, vyparí sa, vytvorí mráčiky, skondenzuje, padne a proste takto, jak biopumpa to funguje, ako náhle ja tu pretváram túto krajinu, tá voda vlastne odtieka do oceánov a tam vstúpajú hladiny do oceánu. A robíme takéto veci. Máme vlastne, toto sú veci, ktoré v podstate, takto vyzerajú naše lesy. To poznáte, že z prechádzok. Či na Kysuciach, či na onom, k tomu sa dostaneme aj vlastne akože na Terchovú. Takto vlastne ako na Slovensku máme, pred vojnou sme nemali možno, neviem, či sme mali jedného poľnohospodárskeho inžiniera, teraz máme tisíce. Toto je výsledok. Toto je výsledok našej kultúry.
Chápete? Rozorali sme medze a tak ďalej, potvárali sme všetky koridory na to, odtekaj vodička. Dole vlastne akože potom sa za hlavu chytáme, čo sa deje z hľadiska katastrofa povodní. Toto je ten chlapík jeden vlastne, ktorý si postavil domček a vlastne taký svah poľnohospodársky, orane presne po spadnici, prišla väčšia búrka, asi 60 mm, za tými vrecami mal bazén na dvore a vlastne akože tá vlna z pola prepláchla bazén cez dvere, cez do obývačky až na druhú stranu preletela. Chápete? A vlastne ja som tam prišiel, on tam odpratával z bazénu a vlastne akože, prosím vás, a vám nevadí, že vlastne, že kto vám to spôsobil, no čo ja mám robiť? Chápete? To znamená, že a my potom hovoríme o prírodných katastrofách a to je výsledok vlastne ľudskej stupidity a kvality z hľadiska toho v 21. storočí, akým spôsobom rozmýšľame a ak sme sa vlastne naučili. No, a rigolovanie cez a povodňa sucho, hej, že to je deto. Hej, to znamená, všetká voda, všetky rigoly okolo ciest sú presne takto stávané, budované a na to ešte dávame peniaze na to, aby voda otiekla. Toto je vlastne jedna z najúžasnejších kultúr. Mňa tiež učili vlastne regulovať potoky. Toto som nezažil, to je vlastne nad Kežmarkom, v Ľubickej doline. A vlastne akože dole bol most, ktorý prežil prechody tankov vo vojenskom priestore, možno tisíce prejazdov. Vydržal, až prišla jedna povodeň, blesková povodeň v roku 2010 a to prepláchla. Ja som z hodou okolností vtedy, keď boli tie veľké dažde pod tým mostom, jak sa ide z Kisúc, smerom na Žilinu som stál. Som neveril vlastným očiam, že vlastne som musel zastať v aute a čakať, lebo z neba ako keby vlastne vedra sa vylievali. Hej? To znamená, že vlastne akože tento tobogán je vlastne výsledkom toho, že tá voda, ktorá vlastne nabrala tú nenormálnu rýchlosť, zničila most a vlastne akože skončil ten most po nejakých 50 rokoch. No a toto je vlastne akože nový klenot. Ja som dnes mal prednášku v Svrčinovci na základnej škole a vlastne akože, že teraz všetky tie diaľnice, ja som vysvetľoval aj starostom na Kisuciach, že len z tej časti lokality od Čadce po poľské hranice ročne okolo 60 000 kubíkov odtečie vody len jednorázovo. Teraz si predstavte, takýchto príbehov bude možno 100, alebo za 10 rokov. Že koľko kvanta vody predtým, tá voda, ktorá padla do územia, udržala, doplnila zásoby podzemných vod, spôsobila fotosyntézu, teraz vlastne už je v Kisuciach a potom vlastne Kisučania sa čudujú, že im vlastne v čase minimálnych zrážok vlastne je malo vody, že? Tak je. To je realita. Ja tam mám studňu, môžem potrebiť. Je to tak, že? Na východe pri Fričovciach v priebehu jedného roka poklesla hladina vody o 16 metrov vplyvom výstavby diaľnici. Takže je možno podobné. Toto je najväčší klenot, čo som zažil, to je vlastne ako, aby ste vedeli, toto je zber vody v Tatranskom národnom parku do lyžiarskej jamy na zasnežovanie. A toto sú ďalšie kultúry vlastne, ako z hľadiska urbanizmu, územného rozvoja a tak ďalej. Tento pán v Prešove, majiteľ, si dokonca odvodnil aj záhradu, aby náhodou, že keď ráno vyjde do záhrady, aby si nemočil nohy od nejakej rosy. Že? To znamená, že vlastne akože množstvo nezmyslov my dokážeme robiť, ktoré v podstate sú veľmi nebezpečné z hľadiska termoregulácie planety Zem. A toto sú, či to je Tesco Košické, Žilinské alebo Bratislavské, tie rozsiahle veľké plochy, zabetonované, odkanalizované a potom sú také kypte tu, na ktoré sú, vidíte, ešte obrubníkami ešte obhradené, aby náhodou sa tam žiadna kvapka dažďovej vody zo spevnenej plochy nedostala a potom máte také rúrky, také plastové, ktoré príde cisterna a tam naleje, aby ten stromček pre istotu prežil. Hej.
To znamená, že vlastne akože jak my integrovane vlastne riešime celé tie systémy. Toto je vlastne ďalší klenot vlastne medzi Hlohovcom a Nitrou. To som s Francúzmi tam Made prechádzal a vlastne ako som neveril vlastným očiam. Tu je nádherný chodník. A tu je žľab, aby nedaj Bože tá voda zo žľabu, z chodníka nevtekala do zelenej zóny. Som nepochopil. A na to treba peniaze, že? No toto je vlastne akože strešná architektúra a my vlastne túto vodu odvádzame zo všetkých domov a tak ďalej. Samozrejme, že chceme, aby sme mali sucho doma, fajn, všetko OK, len otázka je, že čo s tou vodou? Keď ja vlastne mám 100 kubíkov z mojho domu každým rokom odtečie, zaplatím vodárenskej spoločnosti 100 €. Zároveň za 10 rokov je to 1000 kubíkov vody podrezané žily. Za 100 rokov fungovania je to 10 000 kubíkov. To znamená, z 1 metra štvorcového v Košiciach aj v Žiline to bude asi rovnako, ročne 500 litrov, za 100 rokov je to 50 kubíkov vodného stĺpca, aj kubíkov, pretože to je 50 metrov vysoký vodný stĺpec, to sú tie podrezané diery, z ktorých vlastne voda vyteká. No a toto sú všetky tie výdobytky v rámci aj Slovenska, aj sveta a tak ďalej. To znamená, toto je tu na zhodou okolností z Horného Ričova. Hej, tomu som tiež nepochopil, ale budíš, hej. To znamená, že vlastne od lesného hospodárstva cez poľnohospodárstvo, cez urbanizmus, cez vodné hospodárstvo, cez dopravnú infraštruktúru, vlastne my máme zakodované, jak najrýchlejšie sa zbaviť dažďovej vody. A toto je vlastne tá trauma, pretože ak sme kresťania na Slovensku, asi 74% verí v Boha a vlastne akože všetci akceptujú, že dážď je Boží dar a vlastne ako, čo my s tým dažďom robíme, s tým Božím darom? Vyrábame z neho odpad. Hej, a miešame pre istotu občas aj s ľudskými výkalmi a tak ďalej. A vlastne akože toto je vlastne istým spôsobom dedičný hriech, ktorý v podstate nerozumieme. A ako dochádza vlastne k degenerácii ekosystémov a života a utlmovania fotosyntézy, rastu CO2 v atmosfére, prehrievaniu plôch, narastu vlastne akože úplného chaosu v atmosfére, ktorý spôsobuje tie katastrofy, ktoré okolo nás odtiaľ. No a toto je vlastne akože Terchová. Terchová je vlastne jeden nádherný prípad v odzovkách. Toto je obrázok zo stanice zo Žiliny. Hej. Toto je vlastne akože z Terchovej úplne hore a toto je úplne až hore vo Fatre. A vlastne pozrite, ak tie svahy stiekli, a to preto, ja vám vysvetlím tie princípy prečo. Hej. To znamená, že vlastne celý ten problém, keď sa vychádza hore na chleb, a keď pozriete aj do Google Map, vidíte vlastne aj 20 metrov širokú rozšlapaný zemský povrch z turistických oných, ale celý ten systém je, že keď padne väčšie množstvo vody, tak vlastne po tých vyšlapaných chodníkov tá voda steká, tá sa koncentruje, vytvára silný objem kinetickej energie, narazí na prvý kameň, ten vyvalí, poderoduje vlastne drň, a začne vlastne ako stiekať celý svah. A výsledok je potom katastrofa. A prečo je vlastne taký veľký, intenzívny nával vody, to vlastne budem v ďalšom rozprávať, toto je veľmi dôležité, aby sme vlastne pochopili niektoré tie súvislosti. Lebo mesta, agro-poľnohospodárska krajina, vysušujeme, my sme vlastne ako novodobí barbári, pretože ja si pamätám, my sme mali špeciálny predmet na škole meliorácie. Celý princíp meliorácie bol, ako odvodniť pôdu. My máme okolo 1 milión hektárov slovenskej pôdy napíchané rúrkami, z ktorých doteraz voda vyteká. Sice sa tvária niektorí experti, že už to nefunguje, ale funguje to. Videl som už miliónkrát vlastne na svojich vlastných očiach, mám aj fotodokumentáciu, že to funguje, vyteká a tak ďalej.
To znamená, že z tohto prostredia odvodnené, odkanalizovaná voda vlastne spôsobuje zvýšenú produkciu citeľného tepla, vytvára tepelné ostrovy a tie tepelné ostrovy spôsobujú to. To znamená, že to silná produkcia tepla do atmosféry vytláča vlhkosť do horských oblastí, tu nás sa tie vody nakumulujú, to znamená, že tu vlastne vytvára sa vertikálny stĺpec mrakov, ktorý keď skondenzuje, je katastrofa. A prvý taký príbeh na Slovensku sa stal v roku 1998 v júli, keď vlastne, neviem, či sa pamätáte, po niektorí starší, keď na východe v Jarovniciach sa utopilo 50 rómskych detí a keď sa pozriete do mapy, tam je vlastne ostrov lesa a vtedy tam padlo za pol hodiny asi 100 mm zrážok. V Prešove, nie tak ďaleko, asi 25 km vzdušnou čiarou, padlo nejakých 30 mm. Jak je možné, že na takej krátkej vzdialenosti také veľké rozdiely zrážok? Presne kvôli tomu, kvôli tej energii, nie kvôli CO2. Kvôli energie, ktorú my vlastne produkujeme z prehriatej krajiny, ktorá spôsobuje abnormálne zmeny rozdelenia mrakov v atmosfére a skôr aj kondenzáciu. Všimnite toto, hej? To znamená, že vlastne akože v horských oblastiach viacej prší ako v minulosti a v nížinách menej. A toto je vlastne alfa a omega všetkých týchto zmien a to absolútne nemá nič spoločné s CO2. Ale keď počujete, že vlastne vplyv extrémnych dážďov kvôli zvyšovaniu CO2 v atmosfére, tak mňa osobne ide častokrát šlak trafiť, že aké vlastne experti vlastne šíria nepravdy medzi verejnosť, pretože fyzikálne je vlastne to je celé všetko o vode. No a teraz sa vrátime k tomu, keď sa vlastne odvodňujú kontinenty, to znamená vlastne ako, že tu klesá voda, tam stúpa. Tomu netreba vlastne už ďalšie čo vysvetľovať, má to logiku. A už čo som hovoril vlastne o tej zmene zaťaženia, to si môžete domyslieť. No a otázka je, že či máme mlčať o tom. Ja som aktivista, ja som bol za bývalého režimu som bol vyhnaný z akadémie, lebo som robil na ústave hydrológie, potom na ústave ekológie a vlastne akože prišiel som na niektoré súvislosti na východoslovenskej nížine, že aké nezmysly sa tam robili, ja som to zverejnil a som letel v 88. roku. Ale dejiny sa opakujú vlastne akože napriek tomu, že ma po Slovensku aj častokrát kriminalizujú a dosť často sa nevzdávam a vlastne ako treba hovoriť nahlas plnú pravdu. Pretože vlastne človek, ktorý nepozná a žije v nevedomosti, robí ďalšie veci, chyby, ktoré v podstate môžu vyvolať ďalšie reťazové katastrofálne reakcie. No ako sa vlastne to schematicky vyrieši celý tento princíp? Celý ten je vlastne veľmi jednoducho. V časovej osi, tu nás sú viacero vecí sústredené. Tu je vsak, výpar, tu je vlastne koľko vody v systéme recykluje v malých vodných cykloch, tu sú zrážky a vlastne toto, tá vlnovka žltá, to sú extrémy počasia. To znamená, ako náhle sa znižuje dlhodobo, v ktoromkoľvek území na svete vsak poškodením krajiny, viacej vody povrchovo odteka dažďovej preč, do potokov, do riek, do oceánov, vtedy je vlastne aj výpar menší, ten klesá, to znamená v systéme recykluje menej a menej vody. Aby ste mali predstavu, na Slovensku my sme robili siahodlhé analýzy v 90. rokoch a sme sa dopracovali, že každým rokom z malých vodných cyklov ubudne zhruba 1%. A ten proces sa naštartoval po druhej svetovej vojne. To znamená, viete si predstaviť 1%, 2%, 3%, 10, 20, 30 a je teraz rok 2017. Takže sme už za polčasom rozpadu a tie extrémy počasia vlastne rastú takto. A v tých krajinách, ktoré teraz trpia suchom, napríklad taká Sýria, ktorých napríklad od roku 2005 nastalo historické sucho, najväčšie za posledných 900 rokov, tak výsledok čo? Tí obyvateľia vidieku sa začali sťahovať do mesta,
tam nastal konflikt medzi vidieckým a mestským prostredím, politici to nezvládli a začal vlastne akože vojnový konflikt, z ktorého vlastne naštartoval sa šialený exodus. A toto sa deje teraz vlastne v africkom rohu, to je Etiópia, Somálsko, v Indii vyschlo 92 priehrad, sú prázdne. V Kalifornii, možno viete, že 5 rokov poriadne nepršalo, dnes ráno, 2. januára som skypoval, lebo vlastne pomáham riešiť niektoré veci v Kalifornii a vlastne to sa všetci vytešovali, že už idú mráky, že zaprší. A že ja by som sa veľmi netešil, lebo môže byť z toho katastrofa. 7. januára začali drastické povodne v oblasti San Francisca a tak ďalej. To je presne o tom, lebo voda, ktorá chýba v malých vodných cykloch, vlastne ale doplňovaná z veľkých vodných cykloch, tá vám príde sporadicky, raz za čas, dlho nie, ale príde v katastrofálnych dávkach. Voda v malých vodných cykloch recykluje denne tak, ako v dažďovom pralese. Do obedu sa vyparí, po obede skondenzuje, padne a zase vlastne štartuje procesy fotosyntézy. To je permanentný obeh. To znamená, že toto je veľmi zlá správa. Ak budeme pokračovať a podrezávať žily, končíme, priatelia. A tam je vlastne ten, už nie je ani 10 rokov tomu. A to znamená, tie symptómy, tie extrémy počasia, to takisto, keby vlastne, keď človek krváca a v istej chvíli nastávajú v ľudskom tele krče pred kolapsom, že? A tie krče sú prírodné živelné pohromy. To je presne ten istý scenár z hľadiska vnímania medzi mikrosvetom a makrosvetom. No a tu je ten obraz a vlastne ja som ako našiel po 20 rokov to, čo som nakreslil asi pred, už niekedy v 96. Že my sme vlastne, toto je modrá niť života. To je vlastne ako, že my sme všetci na nej závislí, na tej vodičke, a jak zmyslov zbavení, ju vlastne akože práve tými rôznymi všelijakými zmenami v ekosystémoch spôsobujeme to, že sa začína vyprázdňovať znútra. Nie zvonku ako klbko, keď sa rozmotáva, ale ja ju stiahujem a ona sa vlastne vyprázdňuje vnútra, to znamená, že nemusím to ani spozorovať a výsledok je odrazu je vlastne prázdny malý vodný cyklus a vtedy nastáva kolapsová situácia. Vtedy nastáva dlhodobé sucho, ktoré občas je striedané drastickými prívalmi dažďa a je z toho katastrofa ďalšia. Takže Slovensko v 20. storočí, to je čo som hovoril, pokles zrážok v nížinách a naraz v horách. A vlastne toto je z bilancií, ktoré sme robili a dokonca, priatelia, my sme vtedy ako občianske združenie sme pozháňali všetky databázy z knižníc zadarmo. A od 1971 všetky údaje hydrometeorologické boli spoplatňované, takže sme nemali údaje. Ale v týchto starých údajoch do roku 1970 už dali sa kvantifikovať tie zmeny v tých trendových čiarach, ako sa to mení vlastne počas letných mesiacov, ako sa predĺžujú, poklesávajú zrážky v jarnom období, v jesennom období a tak ďalej. To znamená, že do roku 1970 a vlastne veda spinka. Aby sme vlastne si nemysleli, že to je vlastne len náš problém, toto je Gruzínsko. Toto som získal vlastne z jednej výskumnej úlohy jedného Austrálčana, ktorý v podstate za 12 000 rokov pred Kristom bolo rozdelenie zrážok takéto, v týchto pásmach. Teraz je to takéto. Hej, to znamená, že 6 000 rokov pred Kristom a vlastne tu v súčasnej dobe. To znamená, že pozrite, koľko tých pásiem. To znamená, tam, kde je sucho, ešte väčšie sucho a tam, kde sú veľké prívalové dažde, tu je vlastne až 1800 mm, to znamená, že vlastne dochádza ešte k viacej. To znamená, že v minulosti boli menšie rozdiely teritoriálne medzi zrážkami v nížinách a v horách. Ja som tam bol z okolností, s Piotrom som nebol tam, s kolegami z Polska a vlastne akože, že ja som bol v šoku, jak sú zasolené pôdy, jak vlastne majú problémy s vodami a tak ďalej. A my sa tam k tomu blížime. A v Kaukaze to bola vyspelá kultúra, že? To znamená, že vlastne akože tieto veci sú teritoriálne, lebo tu platí fyzikálny princíp, tu nám vlastne neplatí vlastne ako z hľadiska tých
v súvislosti, že no dobre, tam to môže platiť ináč a tak ďalej. Nie, lebo fyzika nepustí. Či je na Slovensku, v Gruzínsku, v Amerike, v Afrike a tak ďalej. No a tu bola kedysi obilnica Ríma a teraz je tam sucho. Jak je to možné, že tam pestovali obilnú vínu? 2000 rokov pred Kristom. Čo sa stalo? Presne to, čo sme hovorili. No a teraz, keď sa vrátime do súčasnej doby, pamätajte sa na rok 2012? 13, toto je z 13. Hej? To znamená, že vlastne vtedy naštartovala sa jedna povodeň na Dunaj a druhá vlastne na Labe, smerom na Poľsko. Devastačné vlny. V Bratislave stavali bariéry a tak ďalej. Všetky mestá okolo Dunaja stavali bariéry na to a posielali susedom na hlavu. Ďalšiemu. Výsledok je, že vlastne že tí dole schytali to najviacej a všimnite si v tých satelitných mapách, že táto oblasť je vlastne bez mrakov. Táto oblasť takisto, hej? To znamená, že toto je vlastne výsledok koncentrácie, nebývalej koncentrácie na teritoriálnej úrovni mrakov alebo vlhkosti v atmosfére, ktorá spôsobuje práve tieto nebývalé dažde na menších územiach. A toto je jeden exemplárny príklad z Cypru. Všimnite, tu je ostrov vysušený. Mraky narazia na ostrov, obtečú ho. Jak je to možné? Presne kvôli tomu, lebo tu nás sa drží teplo a nepustí. A keď idete, neviem, kto bol z vás na dovolenke na Cypre, ale či Larnaca, Nikozia alebo ďalšie turistické miesta sú presne tak odkanalizované od dažďovej vody, jak na Slovensku. A všetci kvakajú, že nemajú vodu. Hej. Majú 108 priehrad území a vlastne akože pred 5 rokmi bola taká situácia, že dovážali sladkú vodu z Grécka. Teraz tú vodu odsolujú, za 100 miliónov eur ročne cyperská vláda platí len za to, že nejaká firma vlastne tú vodu odsoluje. To znamená, prvé pošlem vodu sladkú do mora a potom ju odsolujem za nekresťanské peniaze. Hej. Toto je ďalší prípad z druhej strany planety Zem. Toto je júl 2012. Ja som bol medzi Indiánmi v tom období a vlastne keď som vyšiel z auta z klimatizovaného a bolo 43 stupňov, tak som proste v taký suchý, štiplavý vietor na prérii indiánskej. Som neveril vlastným očiam a tak je zdevastovaná krajina. Hej? A som im hovoril, že počúvajte, vlastne vy máte 5 miliónov akrov vysušenej zeme. Bieli majú vlastne peniaze, vy musíte kooperovať. Na to, aby na východnom pobreží menej pršalo, vy potrebujete zavodňovať svoju krajinu. To znamená znížiť produkciu tepla, aby tie mraky, ktoré idú od Atlantiku, aby došli až k vám, aby zapršalo. Hej? A vlastne akože krutili, miešali sa do toho a tak ďalej, neverili. A som povedal, že uvidíte, čo sa stane na jeseň. A na jeseň bola vlastne, pamätáte, super búrka Sandy. A vlastne akože všimnite, jak je skoncentrovaný tento mrak. Presne tak, ako vlastne v tom Nemecku. To znamená, že to teplo tu nepustí tie mraky ďalej do vnútrozemia a preto od stredozápadu ďalej na západ neprší už. Lebo je vysnutá, poškodená, zdevastovaná krajina. Občas počujete v televízii alebo správach, že šialené veľké požiare alebo suchoty a tak ďalej. To je presne o tom. To znamená, že úplne poškodený vodný cyklus, z ktorého v podstate nie je úniku, ak sa vlastne nespamätajú. Bol som o rok na to medzi Indiánmi a v máji a boli zase historické povodne. Z historického sucha po historické povodne. To znamená, že ja vlastne som im ukazoval, že vidíte, však toto je vlastne len dôkaz o tom, že koľko vy tu vody máte. Keď si ju zadržíte, začnete byť bohatí, len koľko budete mať zvery, koľko chcete, fotosyntéza bude fungovať a tak ďalej. Máte 5 miliónov akrov. To je zhruba asi 2,5 milióna hektárov, dá sa povedať. Hej. To znamená, že vlastne že zase sme vlastne pri stave krajiny a vode. No, takže vlastne toto doteraz bola ešte pokračované tej zlej správy, aby z hľadiska vysvetľovania a teraz vlastne ako sa dá ozdraviť klíma lokálne a globálne. To znamená, že dobrá správa. My sme tento proces začali
na Tichom potoku pod Levodskými vrchami. Ja ako jeden z týchto inžinierov veľkých, tak sme vlastne akože vymysleli pre obce modrú alternatívu a sme povedali, že ekosystémy musia vyrábať vodu. A teraz po tých 20 rokoch viem, že toto je riešenie. V suchej rokline vlastne voda vyteká a je to 10-násobne lacnejšie ako priehrada. Ja to hovorím oficiálne, vám prezradím, že 36-násobne lacnejšie, až je podozrivo lacné. Ale z toho sa nedá kšeftovať. Toto je vlastne stabilný ekosystém, prinavrátenie toho stavu a tak ďalej. Tie smiešné hrácky, ktoré boli aj za čas, keď sa niektorí možno pamätáte za čas Radičovej, toto dokázali vyrobiť v podstate. To znamená, že tie smiešné hrácky, ktoré sú také vlastne ako smiešné, čo tu na niekto, tu na tieto veci kváka a tak ďalej, ale tu na nejde o tie hrácky, tu na ide o systém, ako obnovovať ekosystém. Tie možnosti. No a potom prišiel vodný les, keď Tatry zúčali a moja organizácia akože sa nehádala s lesníkom, my sme povedali, my zoženieme peniaze, len nám dajte plochu. Tak na peknej výhliadke nám dali plochu, 42 hektárov a robili sme také bariéry. Denne sme mali 100 až 120 mladých ľudí, dobrovoľníkov z 26 krajín, bavili sme sa, hradili sme a tak ďalej. Tak les vyzerá teraz. To znamená, v niektorých častiach je to... Minulé na Silvestra som bol tam a bolo krásne počasie, aj teraz vidno tú panorámu. A vlastne som bol v šoku, že vlastne akože najhustejší les je práve na vodnom lese. Lebo všetká voda ostáva. Starým Smokovcu. Starom Smokovcu, áno. To znamená, že výsledok je veľmi akože pozitívny, to znamená, že toto je vlastne kľúčom všetkému. Zadržať dažďovú vodu a tá štartuje fotosyntézu, ochladzuje atmosféru, termoreguluje a tak ďalej, zvyšuje výpar a spústu iných vecí sa deje. No a potom sme robili niečo aj v Košici a všimnite, jak sa tie ekosystémy veľmi rýchlo obnovujú, veľmi rýchlo. To znamená, že takto to vyzeralo v novembri 2005 a toto je vlastne september 2016. Toto nie sú nasadené trávy, to je dažďová voda, ktorá ostala tam. Tu vlastne akože ten chudák majiteľ tenisového kurtu mal ročne aj 3-krát bahno na dvore a vlastne len tieto smiešné veci, bariéry, ktoré vlastne zadržujú túto vodu na poškodenej krajine, spôsobili, že vlastne tu začína to prekvitať permanentne a vlastne akože majiteľ tenisového kurtu má vlastne svatý pokoj. A tá voda ostáva v komunite. No a vlastne, aby sme prišli bližšie, toto je Hričovská vodná cesta, potom vicestarosta aj so starostom v Hričove vlastne sa rozhodli, že akože musia niečo spraviť. Tak toto sa robilo v roku 2009 a vlastne akože minule som tam bol a vlastne akože je to nádherná oáza. Množstvo vody, vegetácia proste, vtáci tam spievajú a tak ďalej, proste akože keby náhodou, veď to zo Žiliny nie je ďaleko, to je kúsok vo Hornom Hričove, pod diaľnicou taká roklina je, jak sú tam tie nádrže naftácké, neviem, či niekto pozná túto lokalitu, je tam vlastne akože maličký projekt zrealizovaný a tak ďalej, ale funguje to vlastne akože, že vďaka vode všetko ožíva, predtým tam bol zošuverený les. No a potom vlastne akože nastal problém, keď sa pamätáte, v roku 2010 a v roku 2010 bola pri moci Radičová a vlastne akože keď bola už tretia vlna povodní, tak sa nám prekrížili cesty a ja som vlastne akože ponúkol, že pani premiérka, že vlastne keď vodohospodári sa všetci pozašívali, tak ja idem s kožou na trh, ja vám pomôžem. Vymysleli sme program zadržiavania vody v krajine, aby tá voda vlastne a vytvorili sme v priebehu jedného roka priestor pre viac ako 10 000 ľudí, ktorí pracovali, z toho 7800 ľudí nezamestnaných. Za minimálnu mzdu pracovali na takých incitných veciach, to znamená voda, zem a živiny ostávajú v krajine a tu nám ukážem, že vlastne jak jednoducho sa to dá robiť. Toto je vlastne napríklad v Povinne, v Snežnici. Hej. Celá kaskáda hrádzov, ktorá v podstate zbiera tieto dažďové vody, aj zeminu, aj živiny, ostáva to tam a neodteká to preč.
Rómovia na východe robili, vlastne ako v Jarovniciach. Tí boli tak nadšení z toho, že vlastne všetci na nich nadávajú, že vlastne oni, že sú vychcaní, že nechcú robiť a tak ďalej. Tu narobili za minimálnu mzdu. A vlastne mám príbeh aj vlastne s tým koordinátorom, ktorý robil. Som prišiel tam na jednu kontrolu a že musím ja vám povedať jednu vlastne takú pikošku. Minule som vychádzal z Rokliny a išli ako, že cigánky so svojimi dzecami a že dzejdzece. Rozumiete ma? A oni, že ideme za chlopami, naj dzeci znajú, jak to ceškoše robí. Hej, to znamená, že vlastne akože tá zmena od tých, viete si predstaviť, keď vlastne akože chlap doma na kanape leží povedzme rok, dva a to decko tam pri ňom, čo z ňa bude? Hej, to znamená, že vlastne akože toto je vlastne ako na psychiku istým spôsobom, vlastne na tú zmenu, to znamená aj na tú obnovu myslenia týchto, a toto porobili títo Rómovia vlastne v Jarovniciach. Takéto veci sa robili. Vznikali aj také vlastne akože úplne romantické scény. Toto je naplnená hrádza vlastne počas povodne, si predstavte. Hej? Rybníky sa z toho začali stávať vtedy za smiešné peniaze. A vlastne akože, keď skončilo to všetko, ten príbeh skončil v marci 2012 a keď minister Žiga začal vlastne ako kriminalizovať a my sme si povedali, tak my to musíme všetko zdokumentovať a mu to odovzdať. Tak nech sa páči aspoň, aby ste videli. Tak z toho vznikla knižka Po nás kúža potopa, už je vlastne, je to slovensko-anglická verzia, a vlastne koluje po svete, lebo je aj na internete a už je preložená do korejčiny. Ja som bol už dvakrát v Koreji kvôli tomu, aj kvôli novej vodnej paradigme a vlastne vo svete akože začínajú vnímať, že si Bože, však to také jednoduché a tak ďalej, akým spôsobom sa dajú vlastne rozvíjať všetky tieto ekosystémy. A dokonca profesor na Seoulskej univerzite to vymyslel dokonca ako program Rain City, dažďové mesta. A pritom Seoul má 1200 mm zrážok. Hej? To znamená, že vlastne akože, že majú dunstu a chuť vlastne ako inovácia. Ja som sa opýtal, že jak je možné, že k tomuto dovolí. A vlastne akože on pozeral na mňa, že čomu nerozumiem, že ja keď vlastne som profesorom na univerzite a mám nápad, tak celá byrokracia mi na to má pomáhať. Nie opačne, ne? Hej, takže vlastne môžeme to porovnávať v našej kultúre a tak ďalej. Takže aby ste vedeli, tu je summa summarum, že toto dáva prácu 7700 nezamestnaným. V 480 obciach sa to robilo v priebehu jedného roka, cez 100 000 objektov sa spravilo a sumárny vodozadržný objekt je 10 miliónov kubíkov vody. A toto je vlastne ako, že to každým rokom do systému pumpuje. To znamená nie len každým rokom, ale vlastne zadrží a tá voda vsakuje, vyparuje sa. Samozrejme niečo aj pretečie a tak ďalej a splošťuje povodňové vlny, ktoré vlastne sú veľmi dôležité z hľadiska perspektívy. Toto je vlastne s kalitou. Spravilo sa to na jeseň, pozrite, hneď sa to naplní, ten ekosystém vlastne celé dná to môže dvíhať. Tie erozné rýhy hlboké je možné vlastne práve týmto jednoduchým bariérovým systémom dvíhať na tých vlasočnicách, ktoré v roku možno len občas sú prietočné, ináč sú suché. To znamená, že takto sa dá obnovovať voda ekosystému, stabilizovať celý systém. No. Toto je grupa vlastne z Českého ministerstva životného prostredia. Predminulý rok mi zavolali, že chceme pozrieť vlastne na tie vylomeniny, čo ste robili. Tak toto je zhodou okolností tá, jak sa volá tá dedina, obec, jak sa ide za Terchovou na Oravu. Zazrive, áno. A tam vlastne porobili takých hrádzi asi 200 za 120 000 eur a robilo to 12 ľudí. Snežnici napríklad robilo 27 ľudí. Hej? Za tie isté peniaze. My sme nastavili kritériá a vlastne boli to veľmi zaujímavé, efektívne. Ale akože ľudia zvonku z Norska boli na tom, z Korei boli už na tom pozrieť, Maďari boli,
ďalší Maďari sa hlásia a tak ďalej, ale Slovenská odborná obec vlastne úplne sabotuje, ako keby to neexistovalo. A nie len odborná obec, ale aj občianske združenia, ochranári a tak ďalej. To znamená, že kuriozita, ktorá vlastne akože má vlastne veľmi zaujímavý kuriózny príbeh. No a vlastne akože, jak to hodnotiť? To znamená, že celý ten systém, to čo som povedal, keď je tu na degradačný proces, poškodená krajina vysušuje sa, znižuje sa výpar, tak ja začnem vlastne zastavovať, budovať rôzne bariéry na to, aby vlastne tá voda vsakovala do pôdy a začala vlastne nielen vsakovať, aj vyparovať sa. Tým pádom začne sa mi voda pumpovať do malých vodných cykloch a vlastne zmierňujem extrémy počasia. Veľmi jednoducho. Tie zrážky mi zase začínajú narastať, ale sú stabilnejšie. Tak ja si pamätám ako mladý chalán, že vlastne akože cez leto pod Minčolom, neviem, Čergov, či poznáte, to je vlastne akože východná časť Starej Ľubovne okresu, tam som žil ako v detstve a zaujímavé je to, že vlastne vtedy cez leto boli búrky takmer každý deň. 10, 15, 20 minút, prehnala sa búrka, slnko zasvietilo a život išiel ďalej. Teraz vlastne máme dlhé periódy bez dažďa a potom prídu masívne, frontálne, ťažké mraky, ktoré devastujú vlastne, z ktorých sú katastrofálne povodňové vlny. To znamená, že to je tu na vlastne ten dôkaz, že ten systém vlastne sa dá obnovovať. Že nie je to vlastne nezvratiteľné, je a veľmi jednoduchým spôsobom a veľmi efektívnym aj z hľadiska, že množstvo komunít, množstvo ľudí sa môže tomu vlastne pripojiť a v globále to znamená, že keby sme teraz začali robiť, keby sa stal zázrak na planete Zem, je tu na 7 miliard ľudí, treba do systému ročne pumpovať minimálne 760 miliard kubíkov vody. Na jedného človeka to prípada 100 kubíkov vodozadržných opatrení. 100 kubíkov to je robota na týždeň pre jedného človeka. Chápete? Bez peňazí. Veľmi jednoducho. To znamená len, že z toho sa nedá kradnúť. Nedá sa kvákať, ovplyvňovať ľudí a magoriť, že pozor, lebo tu príde katastrofa a tak ďalej. Nie. Tu vlastne akože my ako občania sme zodpovední za to takisto, akože aj všetci ostatní. To znamená štartovať pumpovanie a zadržiavanie vody v krajine, to je jedno. Či v Žiline, v Terchovej, na Kysuciach, na Hornej Nitre alebo na východe, všade. Je tu na vlastne celkom zaujímavý príbeh, ktorý sa začína diať v Rajeckej doline. Tam vlastne ako Láco Židek z biomasy začal vlastne ako rozvíjať farmu, ekofarmu a tam vlastne začína vlastne prvé, čo ho tiež napadlo, že zadržiavať vody. To znamená množstvo aj mladých ľudí, aj dobrovoľníkov už tam prišlo aj minulý rok, aj predminulý rok a vlastne akože tá farma začína sa obnovovať. Jednoduchým spôsobom, pretože viacej vody v systéme je viacej fotosyntézy, viacej termoregulácie a vlastne to pritiahne v podstate aj ďalší život, lebo v podstate keď dookola všetko je splundrované a keď začne, dajme tomu na ploche 20-30 hektárov sa to rozvíjať, tak sa tam stiahne aj nielen vegetácia, ale aj živočíštvo, že? Pretože bude mať tam dostatok vody, lebo napríklad lesná zver migruje za vodou aj 40-50 km, keď má vodu. Jaké je to jednoduché? To znamená, že tu je vlastne dobrá správa. A dobrá správa je, že to je riešiteľné a keby sa celosvetovo začalo riešiť do 10 rokov, nemáme problém s klímou. Absolútne. A vlastne tie blbosti a tie vlastne, akože, jak som minule čítal jednu správu, Ekonomický ústav SAB vypracoval, že koľko bude treba investovať vplyvom dopadov na klimatickú zmenu, vypracovali sa k číslu 36 miliard eur pre Slovensko. A tento program, ktorý by stal asi 1 miliardu na 10 rokov, keby chceli sme zamestnať 60 000 ľudí ročne, vlastne to zhltne aj s navijakom. A vyriešení všetky problémy, dostatok vody, bezpečnosť,
bez povodní, bez sucha, zvýšená biodiverzita, stabilná zdravá klíma a už nehovorím ekonomický rozvoj. To bol taký napríklad v Etiópii, vlastne HDP ročne kolíše takto ako na hojdačke, záleží od toho, či prší alebo neprší. No, takže vlastne akože jednoducho vlastne ako rastliny recyklujú dážď, pretože tam, kde je voda, tam je vegetácia. To znamená, že z prieduchy sa voda vyparuje do atmosféry. Klasická hydrológia, ktorú ja som bol učený, hovorí o tom, že voda, ktorá sa vyparí, je strata. No, môže sa voda zo systému stratiť? Len my sme vlastne natoľko zmaterializovaní, že neveríme len tej vode, ktorú vidíme. Hej? To znamená, že ako náhle sa premení na paru, už neexistuje, už proste čo s ňou, hej? To znamená, že veľmi jednoducho v podstate, ako sa dá pochopiť jednoduché súvislosti. Takže ešte raz, nová vodná paradigma, viac vody v krajine, viac vegetácie života, viac výparu z krajiny, vyššia vlhkosť, viac miernych dažďov, viac mrakov samozrejme rozprúsených v krajine a viac tzv. Soft mäkkých zrážok v systéme. No, takže začíname od kvapky, od tej, čo je vlastne čo je nič. Ale existuje jedno indické príslovie, ktoré hovorí, kvapke vody môžeš poznať celý svet. Znamená, že rozlúsknuť ju a pochopiť ten význam, pretože keď sa začnú kvapky spájať a vytvárajú silnú kinetickú energiu v nejakej rokline alebo v údolí, je katastrofa. Ale keď ich rozbijem, to je ten diverzifikovaný systém automaticky. A keď vyriešim priestor pre kvapky, mám dostatok vody v ekosystému, mám stále bielné potoky a už nehovorím o riekach. No tak ako si postaviť dažďovú záhradu, pretože vlastne akože teraz je dôležité, že hovoril som o hráckach, už vás dlho nebudem trápiť, možno už neviem koľko aj času máme, som asi hodinka. Už veľmi krátkosti. Čo je veľmi podstatné, priatelia, keď sme bilancovali tie analýzy v rámci Slovenska, nám vyšlo, že 4,6% urbárnych ploch na Slovensku, zapečatených, zaasfaltovaných, sa podieľa na vysušovaní 26%. To znamená, že je taký vplyv, a počuli ste vlastne, v médiách hovoríme o lesoch, stále hovoríme, že tam lesy sú vinné a tak ďalej. V lesoch je vlastne akože máme 41% a podiel na vysušovanie je 17%, vďaka tým lesným cestám. V poľnohospodárskej krajiny máme 51% a 56% podiel. A urbárna krajina 4,6 a 26. To znamená 1%, 5%. Poľnohospodárska krajina 1%, 1% vplyv. Lesná krajina 1%, zhruba 0,3% vplyvu. To znamená, z hľadiska stratégie, čo je najdôležitejšie, mali by sme začať tam, kde my žijeme. To znamená, dennodenne sme v kontakte a tak ďalej, to znamená v urbárnej zóne. Ja vám teraz ukážem aj vlastne taký letáčik, sme pre vás pripravili, že ako si spraviť dažďovú záhradu. To znamená, že veľmi jednoduchým spôsobom, to znamená, to, čo napríklad mesto Kodaň pridalo, že zadržať vodu na streche, legislatívu pripravili na to. Alebo v zelených zónach. Veľmi jednoduchým spôsobom. To znamená, že keď na strechu mi padne naraz 10 kubíkov, keď ja si ju nechám v záhrade, to mám problém vyriešený, neplatím za odkanalizovanie dažďovej vody. Minule som mal pár prednášok v rámci biomasy programu LIFE a tam som vlastne akože im hovoril, že ja keď na vašom mieste mladí, nemáte čo robiť, ja prídem za otcom, že reku, otec, počúvaj, mám kšeft pre teba. Tie peniaze, čo dávaš vodárňam, dáš mne, ako Vreckové, ja ti spravím, že nebudeš musieť platiť za odkanalizovanie dažďovej vody. Veľmi jednoducho. Že? To znamená, že akože viem sa pohrať v záhrade, aby som spravil taký jeden laborik, ktorý bude zbierať dažďovú vodu, a to je taký, to znamená zníženina, do ktorej sa zbiera dažďová voda, tam to vsakuje, stade to vyparuje a vlastne mikroklímu vylepšuje a spustu iných vecí a potom to vyzerá takto, vidíte? To znamená, my keď máme vlastne rigol v urbárnych zónach, čo robíme? Vybetonujeme, že?
A vlastne toto akože je príjemnejšie, že? Aj z hľadiska akože estetického, aj funkčného je veľmi dôležité. Stromy sadíme, chodíme ich polievať s cisternami do tých rúriek. To znamená, že veľmi jednoducho otvoriť priestor, aby voda sa mohla zbierať do koreňovej zóny a tam stekať a zavlažovať. Minulé ten priateľ, čo som spomínal z Južnej Korei, mi posielal vlastne akože výskum, čo spravili. Si predstavte, skúšali experiment, že polievali vlastne cibulku, raz cibulky dažďovou vodou a tvrdou vodou z vodovodu. A viete, aký rozdiel bol pri rastkoch? 80%. Hej? To znamená, že vlastne akože my ten dážď, ten Boží, ktorý nám vlastne plodí všetko tu a rodí sa z neho, a vlastne akože likvidujeme, lebo to čo tam vlastne akože, to je odpad, však vlastne mám to tam, pojím na hadicu a poliem a tak ďalej. To znamená, že také zaujímavé rozdiely z hľadiska fotosyntézy a produkcie. A konkrétne riešenia. To viete vlastne, napríklad v takej Žiline, keď bol program zadržiavania vody v meste, tak vlastne to nás ste už mali dvakrát takú veľkú vnútri povodne, že vlastne vám preražalo tie dekle, čo vlastne akože keď sú sklony a keď je tam príval veľký, tak vlastne v tých najnižších bodoch vlastne vystrelí. Ja som to minulé aj v Tunisku zažil. Predminulý rok bolo Svetové sociálne fórum a vlastne prišla taká smršť, a vlastne v tom mestečku univerzitnom, kde sme boli, tam vlastne do okolností týždeň po tých teroristických útokoch, keď sa pamätáte. A vlastne akože, že po všetkých tých kanáloch voda stekala do mesta a keď sme išli potom na jedno sedenie do mesta, ja som úplne zíral, toľko vody, gejzíry, z každej skrúže gejzír, striekala voda a tak ďalej a to všetko samozrejme kde do mora tekalo, že? Však čo? A potom plačú, že nemajú vodu. Takisto aj my. To znamená, že vlastne akože to množstvo vody, keď je dajme tomu, že zo Žiliny 5 miliónov kubíkov vody odteká ročne, keby sa vlastne zmenil ten systém manažmentu mesta na zrevitalizovať ho a tak ďalej, aby všetka tá voda v meste ostala, by to ochladilo, by tu bola príjemnejšia klíma, by bol čistejší vzduch, automaticky vlastne by sa ľudia príjemnejšie cítili. V hlavnom meste Canberry v Austrálii rozhodli prijať tento nový systém pri novom developerskom pláne pre 50 000 ľudí na základe zmeny dažďovej vody. A čo si myslíte, čo sa stalo s cenami pozemkov tam? Klesli alebo vzrastli? Vyleteli, no. 3 až 4 násobne. Ceny pozemkov. Odrazu všetci tam chceli bývať, lebo vlastne príjemnejšie klíma a tak ďalej. A my čo vlastne aj svojim deckám dávame, aby vlastne akože nedýchali ten suchý vzduch, že? Tak vlastne im ako dávame tie zvlhčovače na radiátory. A vlastne to, čo je prirodzené, my likvidujeme a potom ešte platíme drahé peniaze. Potom zase v lete, čo robíme? Zase vlastne tie air condition, klimatizačné zariadenia a tak ďalej zlikvidujeme. Stromy, zlikvidujeme systémy, tie vlastne a potom kupujeme a platíme za to, jak zmysel zbavený. Jeden strom dospelý dokáže vypumpovať do atmosféry až 500 litrov vody denne. Hej, to je vlastne 350 kWh, zníži produkciu. Že aký je to jednoduché z hľadiska kvantifikovateľnosti. No tu napríklad Teska, hej, alebo čo, hej, vlastne akým jednoduchým spôsobom. To znamená, že... Alebo takto, aj toto je dažďová voda, aby ste vedeli. Toto je jedna banka v Nemecku, v Frankfurte nad Mohamom. A vlastne výsledok je, že tam je dažďová voda. Tam sme mali jedno stretnutie a som v šoku ostal, že som videl také maličké ryby. A neboli nasadené. Hej. To znamená, že vlastne, že ako sa to vlastne ten ekosystém dokáže obnovovať aj prostredníctvom vtáctva a tak ďalej, lebo to je celý ekologický reťazec. Toto je zase v Berlíne. Čo si myslíte, čo je pod tým? Garáže, že? To znamená, že oni vlastne, akože toto je na Potsdamplatze, keď náhodou ste tam išli niekedy, tak vlastne akože tu nás sú nádherné zóny oddychové, detská šatčátka, to je dažďová voda.
My by sme ako riešili naši architekti? Napojili na potrubie, pritiahli vodu z váhu a vlastne akože nie, za ťažké peniaze, 100 000 a vlastne stačí len zmeniť filozofiu akože v systéme. Toto tam ostalo, to som nechcel, tam ostalo. Toto je vlastne akože istým spôsobom príbeh. Čo si myslíte, čo to je? Pamätáte sa na 28. februára 2010? Na Slovensku priletel meteorít. A vlastne akože, asi ste zachytili správu, nie? No. A vlastne akože dopadol si ku Košiciam. A to je vlastne ako len, ja vám len ukazujem to, že ako pracuje slovenská veda. Toto je jadro tohto meteoritu, ktorý vlastne títo vedátori ešte nenašli. Ja mám povídačke. Chápete? A vlastne našiel to obyčajný človek, ktorý vlastne akože, že trochu tomu rozumie, a je to nádherný príbeh a vlastne ako poslal svojho otca za tými expertami, ktorí vlastne toto robia, že reku, že synu, chod za nimi a povedz, že vlastne akože, či to náhodou dal jeden kusok, lebo on mi zberal na tej lúke, kde to padlo, celé to pozbieral. A to, že sa nezarilo do zemi, je to vlastne jeden nádherný príbeh, že jak to fungovalo. Vtedy bola zem zamrznutá a tak ďalej a dopadlo to takto na svah. A jak lopta to vyletelo, že ostalo na povrchu a o rok na to on to našiel. A mňa keď tam pozvala vlastne akože, a že čo to je, smrdelo proste jak spalenina a tak ďalej. A toto je meteorit, aby ste vedeli, 13,5 a vlastne to je dôkaz o tom, ako pracuje slovenská veda. A tento syn mojho priateľa vlastne poslal za tými a to zahoďte, to vlastne to nič neznamená. Hej? To je takisto aj k tej klíme v podstate, k tomu systému, že ako vlastne akože pracujú ľudia, ktorí sú kompetentní a sú platení z našich daní na to, aby nám dávali relevantné informácie. To znamená, že toto je vlastne klasický príbeh o tom, ako, preto ja ho otváram, ja vlastne som tomu pánovi priateľovi som slúbil, že neprezradím, kde je, lebo aby ho nevykradli. Hej? Ale vlastne akože, že existuje tento vzácny kus je vlastne na Slovensku. Oficiálna veda vlastne o tom nevie. A nechce vedieť. Hej? Asi tak. To znamená, že tak aj s tou novovodnou paradigmou a tak ďalej, lebo vlastne akože poznávanie súvislosti je veľmi dôležité na to, aby sa ľudia hádali, mali aj konflikty kvôli názorom, odborným, rôznym pohľadom na danú problematiku a tak ďalej a nefunguje. To znamená, že preto sme tam, kde sme a preto upadáme a preto vlastne nedochádza k zmene aj myslenia a progresíve, ktoré máme. Takže to je koniec a ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Sa ospravedlňujem, že to bolo také dlhé, nech sa páči otázky. Čo potom s tými hráckami, keď sa naplnia kamieny a zeminy? Áno, to je dobrá otázka. Je to veľmi jednoduché. Netreba upravovať, treba to nechať tak a postaviť ďalšie, vyššie. Aby to dno tých eróznych rých sa dvíhalo, lebo tie erózne rýchy sú presne vlastne výsledkom tých procesov degradačných. A vlastne akože, mal som jeden príbeh na východe, že starosta, že reku, no dobre, ale ja mám v dedine vlastne svahy mi tak padajú a dokonca praskajú mu múry, lebo vlastne sa mu korýto zarezávalo. A som povedal, tak najrýchlejšie rovno tamto spravíte hrádze, aby sa vám zajtra to zaneslo. Príde jeden menší dáž a vám proste tie kamene sa pozbierajú, tie sadnú a podoprú ten svah. A to sa stalo v priebehu mesiaca. Hej, to znamená, že netreba ich čistiť, treba to nechať. To je vlastne, lebo to je prirodzený materiál, ten vlastne tak, ako tie rýhy sa vlastne akože vytvárajú, tak ich sa dá liečiť.